informáciu, že dnes ideme na prasatá. Konečne, oink, oink. Druhá vec, počuli sme, že kurča je v Klokanovi. A momentálne, no, aby ste to pochopili. Čak to pochopíte. Pochopíte, pozerajte. Kurča je v Klokanovi. Klokan? Klokan je v krokodílovi. A krokodíl je v zákulisí. My budeme v prasiatkách. Ahoj, Butkáčik. Konečne si legitimná svinia, ja tiež. Azar Butkáčik. Konečne vstáva. Rakúšan. Rakúsky tanec. Show me your whatsas. Televízna sláva, poľná tráva. Keď si svinia na detskom podujatí, všetci sa s tebou fotia. Spoznali nás, fotia sa s nami!